Čaute ľudia, dnes si povieme, ako sa starať o pagekona riasnatého, tak poďme na to. Dobre, najprv si ich tak stručne predstavíme. Je to stredne veľký druh gekona, ktorý sa dožíva 15 až 20 cm. Žije na Novej Kaledónii a má rád pohyb na korunách stromov, takže je arboreálny. Je veľmi obľúbený u teraristov alebo u rôznych chovateľov. Je to jedna z najčastejšie chovaných jašteričiek v dnešnej dobe. Starší chovatelia mu po latinsky hovoria Corellopus ciliatus, v dnešnej dobe už sa mu hovorí Rhacodactylus ciliatus. Vlastne obidva tieto názvy sú pre neho správne. A taká malá zaujímavosť, v 80. a 90. rokoch bol považovaný za vyhnutého, takže napríklad keď si prečítate staršiu literatúru o gekonoch, napríklad chováme gekóny alebo niečo také podobné, tak tam možno práve pagekona riasnatého nenájdete, pretože vtedy bol považovaný za vyhnutého, no dnes už ho má skoro každý. No, takže terárium by malo byť orientované hlavne na výšku, keďže je to arboreálny druh, takže uprednostňuje lezenie po stromoch ako chodenie po zemi. Nejaký minimálny rozmer je 30x30x45. Toto terárium sám doma mám a je fakt skvelé. Terária odporúčam teda sklenené, lebo drevené, keby ste rosili, keďže je to vlhkomilný tvor, keby ste rosili, tak steny terária toho dreveného by napúčali a nebolo by to dobre. Takže odporúčam sklenené. Alebo osvetlenie. Toto je taká téma, že niekto hovorí, že UVB je pri pagekonoch nutné a niekto naopak, že nutné nie je. Ja som toho názoru, že nutné nie je, ale ak máte v teráriu rastliny alebo niečo živé proste, čo UVB vyžaduje, tak tam UVB určite dajte, ale iba to najslabšie, ktoré sa bude dať zakúpiť, pretože pagekonovi vadí celkovo akože UVBčko alebo svetlo, keď tam je moc akože intenzívne alebo silné. Takže tam dávajte pozor. A čo sa týka výhrevu, tak výhrev kupujte vždy, iba keď máte chladnejšie v byte. Takže tým myslím pod 20 stupňov, lebo pagekoni obľúbujú cca teplotu izbovú, takže od 20 do 25 stupňov. Viac ani menej už neznesú, takže ak máte menej, tak treba si zakúpiť výhrevnú lampu a dávajte ju vždy z vrchu terária, aby sa o ňu pagekon nepopálil. Ak by ste dali znútra, tak by sa o ňu teda samozrejme popálil, keďže má lamely a prísavky a vie vlastne chodiť aj do tej žiarovky, aby sa popálil. Takže na toto treba dávať pozor. A to by bolo k osvetleniu asi tak nejak všetko, ale do terária určite si dajte osvetlenie, ale stačí vám ledka, keď nemáte vlastne rastliny živé. Takže to by bolo k osvetleniu nejak všetko. Ukryt. Keď už máte v teráriu nejaké rastliny alebo nejak husto naskladané konáriky alebo nejakú korkovú kôru, do ktorej sa môže schovať, tak u krytov nie je čo riešiť. Ale ja pre istotu dávam také visiace kokosy, čo sa predávajú pre plchov a vakové verice alebo proste pre plšíkov, pre hlodavce, tak to dávam a keď to visí na takej vysačke, na ktorej je akože ten papierik, tak to zavesím ho vetvu a to krásne drží a do toho sa pagekon môže schovať, takže keď už tak toto, alebo teda dá tam proste rastliny a on sa medzi hustú rastlinu krásne schová a kľudne môže byť aj umelá, nemusí byť živá, ale ideálne, ak by bola živá, hej, je to aj v tom teráriu krajšie. Krmenie a suplementy. Krmíme vlastne hmyzom, takže cvrčky, šváby, sarančatá, samozrejme šváby a sarančatá menšie. Treba ich obalovať vo vápniku. Takže toto ešte sa v tom, akože nie som v tom tak znalý, takže dúfam, že vám poviem na všetko správne, ale zdroje, od ktorých čerpám, mám akože od chovateľov, ktorých stretávam na burzách.
Takže snáď vám to poviem dobre a predám vám správne informácie, čo dúfam. Takže hmyz obalujte vlastne každý deň alebo vždy, keď krmíte kalcium, čistým kalcium, čo získate napríklad zo sepiovej kosti, keď ju nastrháte, alebo sa to dá kúpiť v Zverimexoch alebo proste v predajniach pre zvieratka, napríklad Pet Center, Superzo a podobne. A potom raz do týždňa dávate na ten hmyz aj D3, ktorá vlastne nahradzuje slnečné žiarenie, takže UVB, ktoré Pagekon moc cez deň nenachytá, keďže je nočný tvor, takže na ňo vlastne slnečné žiarenie ani moc nedopada. Takže tam je treba dávať u Pagekonov suplementy v podobe podobe tých takých bielých práškov. Možno vám to tu aj ukážem, niekde tuto budú fotky. Posledná téma, pohlavie. Je to tá úplne najľahšia téma. Rozoznať pohlavie u Pagekonov je úplne jednoduché. Rozozná to aj človek, ktorý ani nevie, čo je Pagekon. Pozrite sa. Vidíte Pagekona, jak je rozcapený na skle, hej? Pozrite sa medzi chvost a brúško a keď tam má semeníky, to rozoznáte, proste je to veľké, ja vám sem dám fotky. Tak to je samček. Keď to je samička, tak tam nemá nič, alebo to má proste menšie, takže to je úplne jednoduché. A celkovo, akože aj u gekončíkov to je jednoduché a u Pagekonov to už ani nehovorím. To by bolo pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo, aj keď bude možno trošku kratšie. Určite napíšte niečo do komentárov, či sa vám video páčilo alebo nie. Ak sa vám video teda páčilo, dajte like, dajte odber, ak sa vám páči moja tvorba. A ak chcete, aby vás YouTube upozornil, keď vydám video, dajte aj zvonček. Takže vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!